Čaute ľudia, dneska idem s bratom hrať toho policajta. Keď sa vám video bude páčiť, tak dajte like a odber. Je tu so mnou, takže pozdrav ich. Čaute, ja som Majo. Hej, ideme hrať. Čo mám dať? Daj tu. Ale No musíme dať. Hej, toto je môj brat. Čau. Takže ideme. No takže ideme hrať. Neviem, či spaniem, alebo také. Bo ja Chceme dokončiť túto celú hru. Áno. Chceli by sme, no. Počkaj, ty si mi počkaj ma. Zoberiem si. Počkaj, ja sa tu počkám. Dobre, čakaj ma. Zoberiem cenky. Centíky nemusíš brať, lebo to ti stejne nedá. No však. Ty koľko centov? No ti nie, to zbytočne bereš. Čo mi nedáva? Čo mi nedáva? Možno iba to, nie? Ja už mám 19, mám. Hej? Hej, mám už 19. Tam mi nedávaj pozor, aby si mi nespadol. Počkaj, berem cent. What? Prečo mi ukazuje aj život? Neviem. Ja už mám 23 centov. Rýchlo, ponáhľaj. Rýchlo. Ty si kde? Za tebou. Za tebou? Za mňa? Hej. Sa bojím, že to neskočí. Skočil. Jej. Počkaj ma. No, šťastie, ja som tu skočil. Ty. Chytil ma, počkaj. ťa. Hej, počkaj ma. Hej, čo pohoda. A keby ste chceli takýto videí viac, tak dajte like, odber aj napíšte tam nejaký komentár. Áno. Lebo predsa začíname a nechceme skončiť s nulou, hej. Poď. Poď, môžeme? Je možno. Sa bojím na tých tyčkách. Vieš prečo? Prečo? Lebo nemám rovnú váhu. No mám rovnú To váhu. máš, to musíš mať rovnú No ja váhu. mám rovnú váhu, ale chápeš, že to proste... No, Počkaj ma, však ty ma nečakaj. Ale ja ešte som toto hral, Minci. 19, ale to nie je mám podstatné. 35, To nie je teraz podstatné, lebo... A prečo mi to nejde? Aha, už, dobre. A v jakom záchode tu nie? V treťom. V treťom? Áno. Ja ti tu počkám, zatiaľ si zoberiem to tie centíky. A... Ja už som dole. Vidíte, kde som, asi nie. Som v pekle a... Sú tu aj praskajúce dosky. Toto je veľmi ľahké pre mňa. No, ale Toto toto desky. už... Dosky. Oj. Toto je dosky. Toto je kakané dosky. Kakané. Počkaj, tu sú mince. Ja vždy ich berem, lebo mi budú možno treba. Chápeš to, nie? Pochybujem, lebo... Ale To je až veľmi ľahké. ja mám rád veľmi Roblox, lebo... Kuľa. Joj. Nezabila ťa? Nie. No tak... Choď ty prvý, lebo ja som už išiel. Kde ideš? Si backup. Neviem ešte raz, ale choď ty prvý. Idem. Aby ťa kamera... Nie kamera, aby ťa videli. Ešte nechoď. Nie. No poď teraz, poď. Ja tam musím ísť. Po tých centov. Nie, však poď tu. Nie, idem. Ja idem po centy, hej, čau. Nechoď už nikde. Tam centy nie sú. Ale tak stihol som. No, Vidíš? našťastie. A už mám 85 centov. Ale teraz budem mať 89. To neznášam. Jeho brat. Toho. No a ten ani nevládze chodiť. Však. A ja neznášam na tejto hre toto centy. Nie centy, ale toto tu schody. Bo furt, Ja tak ich som mám na konci. trošku, ako rád, ale... Ty čo mne bereš mince? Nepotrebujem ich vôbec. Čo? Tak. Ja už mám 114. Počkaj ma.
Čaká. Neviem, či ukončíme. 134. Ja mám 171, poď. Mám 140. Počkám. Ja mám 166. A ináč napíšte do komentárov, že aký máte deň a čo sa vám také nové stalo. Jo, ja toto neznášam, Damian. Teraz ideme vieš kam. Tamto, kde piješ tú vodu. Jo. A Toto neznášam proste. neviem, ja toto nemám až tak rád, bo furt padám. Vidíte? Uí. Ty, jasno. Ja som celkom ďaleko. Ty vole. Majo. A ja som spadol, ty Beckham. Toto neznášam. Vidíš tam tie žlté čiary? Hej. No, tak už keď si nakoniec, tak daj tamto a skoč. Jaké žlté čiary? Tam tie žlté čiary, ty si ich vôbec nevšímaš. Jaké žlté čiary? Fakt, to neznášam. Ja si niečo kúpim. Nemôžeš. Môžem. Nemáš Robuxy. Nemáš toľko Robuxy. Nemám Robuxy, ale kúpim si toto elektrické 350. A toto? Nie, počkaj ma, hej. Joj, ty pomaly. Teraz choď ty. Počkaj ma. Joj, ty nesi ešte tam. Oj. Kde si? Aha. Zase si spadol, teraz choď ty prvý. Som slabý. Kde si? No choď ty prvý teraz. To čo mi nejde? Tam je, čo mi nejde, dyk? Však neber. Však máš silu. Však dyky pomaly. A však ťukni tu, nie? Však ja berem a nejdem to. Už jeden už máš v sebe. Však nevidíš, že som pomaly. Musí ti ísť a daj resume. Počkaj, resume? No, skús dať resume a skús zobrať. Nejde mi to. Na bok choď. No, zober ho. Kde to ide? Mne to nejde, takže musíme sa... Nie. Ja som veľmi pomalý, to nejde proste, chápeš to? Čo mám na to? Ja teraz nemôžem skončiť. Prečo? Však robím video. No ale ja nemám energiu, ty ho nechápeš. Chápem. Ty sa odpoj a potom sa pripojíme a urobíme ešte jedno video. Ja si kúpim za Robuxy, za 150 Robuxov si kúpim niečo. Nemáš to. Mám. Nemáš. Mám. Ešte aj Si viac. si kúpil? Ja som si kúpil. Za 100 eur ja som si kúpil 158 Robuxov som si kúpil. Si. Tuto si ukončíme, ľudkovia, alebo dáme ešte tomu jeden fokus. A však ja to nemôžem ísť, to nejde proste. Dáme tomu ešte jeden proste. fokus. Aj som pomalý. Mne to nejde brať. To prečo? Tam resume rýchlo, tam resume a berem. Ty kde to ide, musíme sa odpojiť. Počkaj. Mne to proste nechápem. Takže asi fakt tuto ukončíme a skúsime druhú. Inú hru. Preskákačky nejaké. Nepolicajti. Takže čau. Daj odber.